Pre pravoslávnych veriacich sa na Slovensku v týchto dňoch začínajú Vianočné sviatky. 6. januára zasadnú k štedrovečernému stolu. Početnej komunite pravoslávnych veriacich volíči sa pri tejto príležitosti prihovára protojere Jakub Jasečko. Vo ime Otca i Syna i Svetého Ducha. Vážení spoluobčania mesta Holíč, drahí bratia a sestry, Srdečne vás pozdravujem na pravú nového roku 2024. Je to už práve toľko rokov, kedy sa narodil náš spasiteľ Isus Kristus. Jeho narodenie v malém, malom meste Betleheme bolo bez pochyby epochálnou udalosťou, ktorá zmenila svet. Christovo evanielium vnieslo do histórie ľudstva nový rozmer. Apoštoli, vyznávači, Mučeníci a mnoho ďalších kresťanov v priebehu tejto kresťanskej histórie sa snažili vniesť do sveta svetlo pravdy, lásku, milosrdenstvo, odpúšťanie a naozaj sa to aj podarilo. Dnešné tzv. európske hodnoty, ktoré sú chválou nášho spoločenstva, majú jednoznačne kresťanský pôvod. Bez misie kresťanov si nevieme dnešnú Európu ani len predstaviť. Pravoslavní veriaci na Slovensku a aj tu holíči tradične oslavujú Vianoce alebo narodenie Krista podľa starého juliánskeho kalendára, ktorý platil aj v celej Európe do roku 1582. Takto slavia sviatky aj kresťania pravoslávni v Betleheme, Jeruzaleme, na Svetej hore Atos, v gruzinskej církvi, ruskej, ukrajinskej, v polskej pravoslavnej církvi, v Srbsku a na mnohých miestach po celom svete. Tento kalendár nám vyhovuje z hľadiska církevnej praxe a preto sa ho stále držíme. Narodenie Krista prišlo ako dlhodobo očakávané ešte starozákonnými otcami, ktorí verili slovám proroka Izajáša, ktorý predpovedal takto. Znamenie pre Izrael bude také. Pána, deva počne, príjme do svojej útroby syna, porodí ho a dajú mu meno Emanuel, čo znamená známy Boh. A to, že známy je Boh, my skutočne cítime po dnešný deň. Našou úlohou, drahí bratia a sestry, je aj v tejto dnešnej kritickej dobe žiť, pravdu, veriť v pravdu Svetého Evanielia a svojím životom ju aj hlásať. Pretože viera bez skutkov je mŕtva. Snažme sa teda, aby tá radosť narodenia nášho spasiteľa Isusa Krista bola v nás cítiť. Aby sme to dokázali podávať ďalej a takto vnášali novú nádej do, do života aj v dnešných časoch. Je Hospod Boh požehnáva všetky vaše rodiny, vaše príbytky, aby sme žili tu ako rodina v miery, vzájomnej láske a porozumení. Kristos zraždájecia, slávite Jeho.